Pitě kvapky dažďa, poznali čokoládu, ako chutí, otvárali by ústa. Áno, táto pesnička je naozaj prekrásná, veľmi sa mi páči. Ja som to vedel, že sa ti bude páčiť. Máš rád sladkosti. Áno, áno, áno. Sladkosti mám strašne, prestrašne rád. Ja ich priam zbožňujem. A keby som mal veľa peňazí, tak by som si kúpil... Čo? Kopec sladkosti tých farebných a zjedol by som ich. Sám by som ich zjedol. Všetky sám? A čo to vlastne strúhaš? Darček pre môjho priateľa. Darček? Áno, áno, no, pre priateľa. Keby tie kvapky dažďa poznali čokoča. Kto je to? Ja, Melesio, doktorko. A toto je darček, ktorý ti priniesol pochabý Melesio. Ďakujem, Melesio. Ďakujem pekne. Veľmi si mi pomohol, ani nevieš ako. Vieš, keď ty si predtým ľúbil moju drahú kráľovničku a okrem toho si otcom malého esmeraldíka, takže sa musím o teba dobre postarať, doktorko, čo? Poď so mnou, Melesio. Počkaj. Dobre, jeden schodík a teraz druhý schodík. Ide ti to výborne. Výborne. Tula. Tulita. No tak čo dobrého si dnes pripravila na papkanie, Tulita? Prišiel som sa najesť, chcem papkať, Bude Tulita. Bude pečené kura. A Jose Armando nechce jesť. Ale mali sme tu návštevu. Návštevu? A koho? Takých lekárov z mesta. Chcú ho odviesť a liečiť. Júj, ale on teraz nebude chcieť s nimi ísť, nie? Pretože nie, nepôjde, lebo aj keby mu operovali jeho oči, vieš ty, kde ho to najviac bolí? No kde? Tak sa pozri, Tulita, tu vo vnútri, až celkom vnútri, áno, Tulita. Len si všimni, doktorko nám ochorel z veľkej lásky, Tulita, vieš? Áno. A kto ho z toho vylieči, čo? No len mi povedz, kto ho vylieči, kto? Ešte chvíľu. Tak, tadiaľ to, doktorko. No dávaj pozor, doktorko. Poď za mnou. Môžeš ísť. Oj. Dobre som ti hovoril, doktorko, že to nestojí za to, aby sme sem do Dominginej chatrče chodili. Hrozné, strašné. Prečo, Melesio? Pozor, dávaj pozor. Je to tu škaredé. Je tu veľa špiny a všade plno prachu. A kde sa pozrieš, samý pavúk, áno, je to tu naozaj veľmi škaredé, je to tu opustené. Hej, pozor, dávaj pozor, lebo na nás môže spadnúť celá Domingina chatrč. Čas postupne všetko zničí. Máš pravdu. Všetko okrem. Vie. Okrem lásky. Ako to tu vyzerá? Všade na streche sú obrovské dieriska, všade. Okná sú zarastené burinou a všetko je porozbijané, polámané a špinavé. Hnus. Ale tu je jedna celkom dobrá stolička. Sadni si, doktorko. Len si pekne sadni, doktorko. No, len si sadni. Tak, dobre. Sadni si, tak, dobre. Pozri, čo som tu hore na poličke našiel. Čo? Pozri, toto je tá vázička, do ktorej si moja kráľovnička dávala vždy krásne čerstvé kvietky. Daj mi ju, daj. Áno. Chcem sa jej dotknúť. Tá je ešte celá, tá vázička. Ale všetko sa tu poriadne zmenilo, doktorko. Niečo sa mení k lepšiemu, iné zasa k horšiemu. A vieš... že v dome toho strašného diabla teraz bývajú iní ľudia. Máš na mysli dom doktora Malavera? Áno, toho, zloducha Malavera. Teraz sú pootvárané okná a je vidieť pekne všetko až dovnútra. Už nie, teraz už z neho našťastie nemám strach, ale bol to poriadny zloduch ten Malaver, však bol.
Som si istý, že čert si ho zobral tam dolu a praší sa tam, pečie sa tam, dusí sa tam, v kotle dusí, tak mu treba zloduchovi, bol to diabol. Oľutoval to Melesio. Ale... Aspoň na konci života oľutoval, čo napáchal. Ale choď, to neplatí oľutovať všetko v poslednú hodinu. Bol to diabol. Áno, keď neskoro oľutujeme všetko zlé, zrejme to neplatí. Veru. Jediný, kto nám všetko odpúšťa, je Boh. Ostal si nejaký smutný, doktorko, keď hovoríme o tom zloduchovi, doktorovi, Malaverovi. Ako dobre, že si ho diabol so sebou. Moja milá kráľovnička pre neho toľko trpela a tak strašne plakala pre toho odporného diabla. Nie, to nebolo pre doktora Malavera, Melesio. Nie? Bolo to kvôli mne. Nedokázal som ju ochrániť. Dopustil som, že žiarlivosť a egoizmus ma ovládli. Floresita! Čo sa stalo? Vieš, koho som práve videl? Ale koho? Videl som ju veľmi jasno, moju kráľovničku. O, Melesio. Áno, moju kráľovničku. Á, moja krásna kráľovnička. Videl som ťa veľmi jasne v kostole a chcel som to povedať doktorkovi, ale keďže som videl, že si mi to prštekom zakázala, tak vieš, som síce pochabý, ale nie som hlúpy, to veru nie. Melesio. A prezradíš mi všetko, čo chcem vedieť? Ja ti poviem, čo len budeš chcieť, kráľovnička. Poď. Chcem, aby si mi porozprával o Jose Armando. Samozrejme, kráľovnička. Zdravíčko, Dominga. Čo sa deje? Počuj, nevieš, kde sa túla trolebus? Veru, neviem, Melesio, nevidela som ho. A ty odkiaľ ideš? Prečo plačeš, Dominga? Ale keď to tu vidím... Á, čo? Ja som ich nechal až tam hore pri jaskyni. Aha. Určite im vodička niečo rozpráva a prinúti ich, aby sa udobrili. Čo povieš? Nemám pravdu, nie? Veru, teraz bude mať Esmeraldík svojho ocka, to je naozaj výborné, teraz áno. Dominga, idem pohľadať trolebusa, áno? Tu je. Ale no, my sme si mysleli, že je to Esmeraldík. Ešte sa nevrátila? Nie. Nie, a už máme trocha strach. Nebojte sa, Dominga. Je vo veľmi dobrej spoločnosti. Nie, tak, Melesio. Čo o tom vieš, Melesio? Nuž, ja som tam doniesol voňavé kvietky. Len čo som tam tie kvietky doniesol, hneď potom prišla moja milá kráľovnička. Esmeralda prišla za ním? Áno, je tam. Videl som ju tam a potom som tichúčko odišiel a nechal som ju tam s doktorkom. Samučku. Áno, veru, Melesio je síce pochabý, ale veru nie je hlúpy. Preca je tam. A s ním? Ako dobre.